Pronto. Vie niekto, prečo tu trčíme? A? Ten tradá! Svetý Anton. No, tento rok nebudeme mať svetého Mikuláša, ale svetého Antona. Čo to je smiešné? Sme moderná medzinárodná škola a sme otvorení každej myšlienke. Aj novej. A ako je táto prevratne nová myšlienka? Moja. Pali. O náš progresívny prístup sa zaujímajú aj novinári. Zajtra máme tlačovku a nás to neprekvapuje. Však, Greta? Presne. A možno zajtra budeme aj vo večernom spravodajstve. Čo je zle na tom, ako sme oslavovali doteraz? Mikuláš, čerti, anieli, zvieratka. No a to znamená, že sa zrušia mikulášske balíčky, tak ja som za Antonov nápad. Ja prosím ťa. Tak deti dám Mikuláša zjeť a kvanta cukru a potom sú týždeň nesústredené. Vám to nevadí? A Mikuláš je pekný sviatok. Škoda, že je čoraz slabší. Predtým mali čerti reťaze, uhlie, trstenice, vrecia. Skrátka vzbudzovali strach. Ja si vážne myslím, že je smola, že sa to vytráca. Kto je vlastne svätý Anton? Mikuláš? Pálili. Pod okienkom z večera, kto si ťuká, nazerá, biela brada až po pás. Čakáme ťa. Anton. Upratali sme si všetko. Čakáme ťa, milý detko. Kedy sa k nám zatúlaš? Čakáme ťa. Anton. Keď prišiel svätý Anton, zrúcal sa nám pontón. To sa rimuje.